Ahojte, volám sa Jozef Mocák, momentálne pracujem v Trenčine ako simulačný inžinier v automobilovom priemysle so zameraním na vývoj sedadiel. Som absolventom 8-ročného gymnázia na Cirkevnej spojenej škole v Umenom, kde som maturoval v roku 2016. Cirkevná spojená škola mi dala možnosť dobre sa pripraviť na vysokú školu, hlavne s predmetov matematiky a informatiky, ktoré som potom aj naďalej mohol zveľaďovať. A som veľmi rád, že som na Cirkevnej spojenej škole mohol spoznať aj ľudí s rovnakými hodnotami, lebo si myslím, že v živote nie sú stále iba vedomosti to najdôležitejšie a preto by som chcel aj budúcim študentom odkázať, aby pri výbere svojej školy zvážili aj to, v akom spoločenstve budú dospievať. Držím vám palce. Ahojte. Ahojte, moje meno je Daša, pracujem ako farmaceut v lekárni. Vyštudovala som teda na farmaceutickej fakulte v Košiciach a neskôr aj na doktorandskom rigoróznom štúdiu, čiže momentálne som doktor farmácie a som absolventom gymnázia na Cirkevnej spojenej škole, ktoré som ukončila v roku 2016. Gymnázium bolo určite najlepšou voľbou, čo sa týka toho ďalšieho pokračovania na vysokej škole, pretože všetky tie predmety boli nakoniec veľmi potrebné, aj tie, o ktorých sme si mysleli, že nie. Či už to bola matematika, fyzika, chémia, biológia, jazyky, samozrejme to všetko sme využili. Čiže vás aj tak povzbudzujem učiť sa všetko, pretože to vám žiadna iná stredná škola nedá, iba gymnázium, všetky tieto predmety. No a samozrejme, okrem vzdelania, nám gymnázium dalo tých najlepších kamarátov, najlepšiu partiu, doteraz sme stále v kontakte a veľmi radi spomíname hlavne na naše koncoročné výlety, ako trieda spolu, alebo na školské plesy, na ktoré určite odporúčam ísť, to boli veľmi pekné zážitky. Čiže vás k tomu povzbudzujem, budem držať palce a pozdravujem. Ahojte, som Dominika Jenčíková a Cirkevnú spojenú školu v Humenom som navštevovala od roku 2000 po rok 2012, keďže som chodila aj na základnú školu a následne na 8-ročné gymnázium. Aktuálne pracujem v Bratislave ako školská psychologička a keď si spomínam na našu školu, tak často mi napadne to, ako sme alebo som trávila čas v školskej kaponke, či už ráno pred vyučovaním alebo po vyučovaní a som šla poďakovať, poprosiť alebo sa len tak stíšiť, to bola moja taká rutina. A keď si spomínam na školu, tak mi často napadnú aj spolužiaci, ako sme si často našli voľnú miestnosť alebo triedu, kde bol klavír, gitara a spolu sme spievali, rozprávali sa, bol to taký veľmi fajn čas. A spomínam aj na to, uvedomujem si, že veľa z tých mojich spolužiakov sú kamarátmi na celý život. A čo by som rada odkázala budúcim študentom, tak hlavne, aby ste boli zvedaví, nebojte sa pýtať a verte sami v seba a nezabúdajte, že ste super presne takí, akí ste. Ahojte, my sme Sopiakovci, ja som Ivka. A ja som Mišo. Aktuálne pôsobíme v Košiciach, kde ja som školskou psychologičkou na základnej škole. A ja pracujem ako fyzioterapeut. Spolu s Ivkou sme chodili na cirkevné gymnázium, Ivka chodila na 4-ročnú formu a ja som chodil na 8-ročné gymnázium. Zo strednej školy si odnášame veľké množstvo spomienok. Najkrajšie sa spájajú s výletom do Talianska, tento výlet sme si zaslúžili ako odmenu za to, že sme robili animátorov na jazykovej univerzite. A našim odkazom pre budúcich študentov je, aby sa neváhali zapojiť do mimoškolských aktivít, ktoré na cirkevnej škole nájdu a som presvedčený, že im pomôžu tak pri štúdiu, ako aj v ďalšom živote po strednej škole. Čaute! Ahojte! Čaute! Pozdravujem vás z Bratislavy do Humenného. Moje meno je Betka Bačišinová, som absolventkou 8-ročného gymnázia Cyrila a Metoda v Humennom, kde som strávila krásnych 13 rokov vo svojho života. V roku 2019 som vlastne maturovala, kde následne moje kroky hneď po maturite viedli sem, teda na farmaceutickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, kde stále aktuálne študujem. Popri štúdiu zároveň prichádzujem v lekárni, čo je pre mňa skvelá príležitosť pracovať v danom obore už počas štúdie, čiže ma to tak ako keby pripravuje na ten život po výške.
tých, ktorých baví chémia už teraz, tak môžem len povedať, vyhnite sa farmácii. Ale nie. Stredná škola vám dá veľmi, veľmi dobré základy na štúdium, vlastne počas ktorého sa môžete rozhodnúť, ako chcete ďalej pokračovať. Ja na staré zlaté dobre stredoškolské časy spomínam len v dobrom, pozdravujem všetkých učiteľov a vlastne časom som si tak uvedomila, že počas toho štúdia som si uvedomila, že vás to tak formuje vlastne to, kým ste dnes, tak počas tej strednej školy už to formuje vašu osobnosť. Každý učiteľ, čo vám odovzdá, každý spolužiak, každý kamoš. Mňa to formovalo a teraz som tu. Takže držím vám palce, držte sa. Ahoj! Ahojte, volám sa David Hojdan a som absolventom z roku 2014. V súčasnosti pôsobím ako analytik na Inštitúte finančnej politiky Ministerstva financií. Vo svojej práci sa venujem tvorbe makroekonomických analýz a prognóz a pomáham tiež k tomu, aby sa politici rozhodovali viac na základe dát, menej na základe pocitov. Svoje štúdium na gymnáziu hodnotím veľmi pozitívne a spomínam na neho len v dobrom. Zažil som tam veľa zážitkov, mám z tohto obdobia množstvo priateľov, s ktorými som v kontakte dodnes a okrem týchto vecí mi dala táto škola veľmi dôležitý poznatok a to je to, že som zistil, čomu sa chcem vo svojej kariére venovať a tým odborom bola ekonomia, čo som neskôr aj vyštudoval na vysokej škole a v súčasnosti to aj vykonávam v praxi. Čiže chcem vás pozbudiť hlavne, aby ste si vybrali tú správnu školu a aby ste si tiež našli v živote to, čo vás bude baviť a to, čo budete robiť radi. Ahojte, volám sa Diana. Ukončila som štúdium na gymnáziu Svätého Cyrila Metoda približne pred 15 rokmi. A teraz pracujem ako dizajner vo Vancouveri, kde pomáham malým a stredným podnikom v Kanade s vizuálnou komunikáciou a marketingom. Vďaka mojej práci mám možnosť stretávať sa a spolupracovať s mnohými inšpiratívnymi ľuďmi v rôznych odvetviach. Ale stále spomínam na veľmi kreatívne hodiny literatúry a výtvarnej výchovy s pani učiteľkou Osovou. Kde sme mali napríklad vymyslieť príbeh, kde každý žiak prispel jednou vetou, pričom nevedel, čo napíšu ostatní. A stále z toho vzniklo niečo bizarné a veľmi zaujímavé. Budúcim študentom by som chcel odkázať, aby sa nenechali stresovať tlakom okolia rodičov, že hneď po štúdiu musia vedieť, čo chcú v živote robiť. Myslím si, že všetko má svoj čas a je hľadanie svojho miesta na svete. Ahojte, moje meno je Miriam Jakubová a na Cirkevnú spojenú školu som chodila v rokoch 2007 až 2014. Na školu stále spomínam v dobrom, zažila som tam veľmi pekné chvíle, aj kvôli tomu, že som si tam našla najlepšie kamarátky, s ktorými som v blízkom kontakte doteraz. Momentálne pracujem ako advokátka, vyštudovala som právnickú fakultu v Košiciach. Medzi také moje najlepšie spomienky zo strednej školy patria duchovné obnovy, ktoré sme mali v Poľsku. Bol to veľmi pekný čas, ktorý sme strávili ako trieda, ako aj iní kamaráti zo školy, kde sme sa mohli navzájom spoznávať. Spoznali sme aj inú kultúru v Poľsku. Niečo sme videli a taktiež sme sa prostredníctvom toho mohli bližšie priblížiť k Bohu. Boli to veľmi pekné spomienky. A budúcim študentom by som chcela odkázať, aby si vyberali správne aj kamarátov, aj školu, aj svoj budúci život, aby si išli za svojím, aby boli odvážni, ale aj pokorní. Ahojte, volám sa Barbora Džurbalová, aktuálne pracujem ako detská lekárka v Bratislave. Gymnázium Svätého Cyrila a Metoda som navštivovala v rokoch 2007 až 2015 a toto gymnázium mi dalo niekoľko priateľstiev na celý život. Čo by som odkázala budúcim študentom je to, aby ste nedovolili, aby niekto iný rozhodoval o tom, na čo máte a na čo nie.